Zdravím vás. Je polnoc a ja sa nachádzam na poľsko-nemeckej hranici a nedá mi, aby som nenatočil toto video, pretože som zhrozený, šokovaný z videa, na ktoré som natrafil na jedného pokryteckého, odporného človeka, farizeja, klamára menom Zuzana Čaputová. Ja som naozaj zhnusený z tejto pokryteckej falošnej osoby, pretože som natrafil na video, kde sa vyjadruje na adresu týchto kandidátov na post prezidenta Slovenskej republiky, kde určitým spôsobom podprahovo posúva ako občanov, aby volili Korčoka, pretože je to liberál. Všetci moc dobre vieme, že je pofotený s liberálmi, so Šimečkom a presadzuje liberálne hodnoty a teraz Čaputová sa to snažila tak nejak dať dostratená a tvrdiť tie jej nezmyselné slova, ktoré nevychádzajú z jej úst, ale to, čo mala napísané a znovu na diaľku musela asi čítať. Pretože to, čo ona tam vypustila, je to znôžka jej odporných farizejských slov, pretože teraz hovorí, že budeme mať skvelé meno vo svete. Áno, Vojana, ty si ho urobila spolu s tou lúzou, ktorá tu vládla za 3,5 roka. Keď ťa označili ako členku delegácie prezidenta Rizmana, ty vplyvná osoba, ty si urobila naozaj skvelé meno, že ťa za hranicami nepoznajú, tu ťa len poznajú na Slovensku, pretože denník N aktuality ťa tu glorifikujú, ale prejdeš do Rakúska a za hranice už ťa nikto nepozná. Členka delegácie prezidenta Rizmana. Keď si mala vystúpenie, nedali tam ani slovenskú vlajku pod teba, pretože ani nevedeli, kto si, čo si. Naozaj si urobila skvelé meno, ako si ukázala, ako poznáš toto naše miniatúrne Slovensko, ty nevzdelaná Bojana. Ty si narobila medzinárodnú hanbu aj s tou lúzou, ktorá tu vládla za 3,5 roka. Pretože to, čo robil Matovič, one time, next time a že chodil Merkelovej podávať alebo dával domáce napečené tieto koláče, čo je v rozpore s tou, by som povedal, v rozpore s tým, ako ten protokol, že takýto štátny úradník nemôže brať hociaké jedlo, že to musí prejsť kontrolou, ale debil išiel, no tak ako debil sa tam správal. Rovnako ako moc dobre vieme, ako ste narobili medzinárodnú hanbu, keď tam začal ten psychopat hovoriť, ako ho dcéra maloleta štíkala nožničkami. To je naozaj reprezentácia Slovenska. Moc dobre vieme, ako Macron podával každému ruku, len nášho toho tupého Hegera obišiel. Hovoríš tam, že pretože každý kandidát vedie svoju kampaň tak, ako bude neskôr viesť svoj mandát. Áno, presne tak, ako ty si viedla svoju kampaň, predvolebnú kampaň, tak si aj prezidentský mandát viedla. Klamárka. Tak, ako si povedala, že nikdy nepodpíše zmluvu na umiestnenie cudzích vojsk a urobila si to. Takže vidíte, tak ako klamala počas tej predvolebnej kampani, tak potom klamala v kuse, aj keď bola prezidentka. Začala nám hovoriť, aby sme sa nebali zomierať, máme prestať liachať, nemáme že nám nerozumie. Toto je prezidentka, toto je hanbou Slovenskej republiky a v živote som ju nepovažoval a nikdy v živote nebudem považovať za prezidentku. To je niečo naozaj odporné. Teraz začala vravieť, že nás tu strašia, že naši ľudia pôjdu do vojny na Ukrajine a že to nie je pravda, lebo že prezident nemá také kompetencie posielať ľudí. Asi zabudla, vieš, keď hovorí Zuzka aj A, povedz aj B. Zabudla si aj pripomenúť na videá, ktoré tu hovoria aj Groling. Ak sa dostane náš Korčok akože za prezidenta, tak to je váš koniec. Zmysel ako koniec súčasnej vlády. Tak čo ide robiť Korčok? Ide slúžiť všetkým občanom alebo ide tu ničiť právny štát? Pretože Groling sa jasne vyjadril, že to bude začiatok vášho konca. To povedal smeráckému poslancovi. Takže čo idete robiť? A čo povedal Dzurinda? Že požiadajú prezidentku Slovenskej republiky, teba, Zuza, alebo ďalšieho nástupcu, alebo Korčoka, aby
prevzal alebo boli odňaté právomoci vlády, aby prezident mohol samostatne rozhodovať. Čiže už vláda Roberta Fica by nemala akékoľvek právomoci, lebo Korčok by si uzurpoval ako diktátor moc. On by rozhodoval, či pôjdeme alebo nepôjdeme do vojny alebo niečo podobné. Je to falošný pokrytecký človek. Ja sa normálne až čudujem tým ľuďom, že oni ako keby boli sprostí, tupí, nevzdelaní alebo zapredaní, že toto je politický chameleón. Pritakával Mečiarovi, pritakával Dzurindovi, pritakával Ficovi, pritakával Radičovi, pritakáva každému, kto ho platí. A takéhoto chameleóna politického, ktorý niečo dneska povie, kde hovorí, že bolo legitímne bombardovať Jugosláviu a ďalšie iné štáty, legitímne bolo zabíjať belehradské deti a ženy, ktoré za nič nemôžu, tak ako sa vyjadril ten psychopat Osusky, že srbské ženy a deti si bombardovanie zaslúžili? Kde si bola Zuzka, keď sa Čurilovci vyjadrili, že môže ísť k nemu a postrieľať mu deti? Keď chceli nakopať do péčka pani Santusovu, vtedy si nezastávala nikoho. Fú, a ešte keď tej tvojej papule povie, že máme príležitosť budovať spoločnosť na hodnotách vzájomného rešpektu. Prečo si nerešpektovala 1 200 000 ľudí, ktorí chceli predčasné voľby? O akom rešpekte ti hovoríš? Ty zapredaná, zmizni, už naozaj zmizni, už ťa máme plné zuby. Plné zuby. Ty falošný, pokrytecký človek, ty budeš hovoriť o vzájomnom rešpekte. Pre Boha živého to snad až nie je možné. Ešte raz sa ťa pýtam, prečo si nerešpektovala vôľu ľudu? Ty klamárka, ktorá si tvrdila, že Odorová úradnícka vláda je nezávislá, nestranná, že nie je progresívna a nebude ani vôbec kandidovať či už do Europarlamentu alebo vo vláde. Vidíte, milí spoluobčania, ako klame, ako manipuluje, tak teraz bude hovoriť o takýchto veciach. Je mi z tejto osoby naozaj na zvracanie. Preto vás vyzývam, komu záleží naozaj skutočne na Slovensku, poďte voliť Petra Pellegriniho. Poďte voliť Petra Pellegriniho, pretože Korčoka podporujú takí ľudia, ako je Naď, ako je Matovič, ako je Čaputová a Šimečka a spol. A moc dobre vieme, čo títo ľudia tu presadzovali. Ako klamal Naď, že on S-300 nepošle na Ukrajinu, je tam. Klamár, odporný klamár, chceme ho mať znovu vo vláde. Vieme, čo robil Matovič, ten COVID-teror, že tu máme viac ako 22 000 mŕtvych ľudí, ako nám táto vojana hovorila, že vakcína je sloboda. Vôbec sa nás nezastávala, keď tu ľudia šaleli a nevedeli, čo idú ďalej robiť. Ona nám tu hovorila, že vakcína je sloboda. Áno, je 22 000 ľudí, je naozaj už slobodných. Už ich nič netrápi. A táto bude hovoriť o nejakej úcte, tolerancii, rešpekte. Mne je doslova do písmena z tejto pokryteckej osoby na zvracanie. Tak, ako budem teraz v Nemecku, ja keby som mal ísť pešo keby som mal ísť, tak pôjdem v sobotu odvodiť a budem vodiť Petra Pellegriniho, len aby sa títo pokrytci nedostali, pretože naozaj taký Náď a ostatní toho budú len Korčoka voliť z toho dôvodu, že aby mohol dostať milosť v prípade odsúdenia za tie zverstva, ktoré tu napáchali. Je to naozaj hnus a ešte raz vám hovorím, pozrite si to video, to, čo povedal Dzurinda. Budeme žiadať Čaputovú, aby odňala vláde právomoci, aby prezident o tom rozhodoval. Čiže keď sa stane Korčok prezidentom, bude si uzurpovať moc, vláda nebude mať kadejaké právomoci a bude chodiť Korčok sám, tento zapredanec, ktorý sa vyjadril, že je za to, aby sme boli zbavení práva veta a mnohé ďalšie iní, že je to protislovenský živel, tak on by sám rozhodoval o našich osudoch. Takisto ti chcem odkázať, Korčok, v prípade, že by si toto chcel urobiť, ty diktátor, nikdy v živote ťa nebudem rešpektovať. Nikdy v živote ťa nebudem rešpektovať ako prezidenta a môžeš dávať akékoľvek nariadenia. Nikdy ťa v živote nebudem rešpektovať a nikdy, ešte tu ti hovorím verejne takto, ešte opakujem to, čo vždy hovorím, nerobím zo seba internetového hrdinu. Som zraniteľný ako každý iný, ale nikdy nepôjdem bojovať za cudzie záujmy na Ukrajinu. Za to, aby Američania bojovali, alebo teda štvali a do posledného Ukrajinca a dodávali zbranie. Keď je tá
pokrytecká, odporná Čaputová, nech mi teraz vysvetlí. Na jednej strane tu bude volať pápež a hovoriť, aká je ona kresťanka, ale kresťanstvo hovorí, neublížiš, nezabiješ a tak ďalej. A na druhej strane bude falošná pokrytecká dávať na zbrane na Ukrajinu. Keď je taká vplyvná, ako ju robia médiá, tak ja, keby som bol prezidentom, prvé, čo idem za Putinom, idem za Bidenom, idem za Zelenským a hľadám mierové riešenia a nie tu ojebávať národ. Tak ako oni odrbávali, nepodpíšem zmluvu na umiestnenie cudzích vojsk. Toto je tá predvolebná kampaň, o ktorej ona hovorí, že tak, ako vedú svoju kampaň, tak budú vykonávať aj mandát. Tak, ako si ojebávala národ tak pred voľbami, tak si presne toto robila. A toto robí isté aj Korčok. Tak, ako ojebával a klame národ, tento pokrytecký človek, ktorý schvaľuje vojny, či už v Iraku alebo kdekoľvek, všetko označuje za legitímne, tak ako aj bombardovanie v Izraeli, kde zahynú opätovne nevinní ľudia. A to, že je Čaputová pokrytecká, falošná, odporná, svedčí aj ten fakt, že tu bude hovoriť o tej vražde v tej teplárni, čo sa stala, že LGBT a LBGTI, ja neviem, čo tie komunity, že bude hájiť ich záujmy a potom pokrytecky falošne ide do Saudskej Arábie, kde podáva tému korunnému princovi ruku a s ním debatuje, hoci moc dobre vieme, že aký tam je režim, že práve týchto dúhových tam posielajú na popravu. Takže o čom to je? Keby si naozaj bola taká, ako sa robíš, tak by si odmietla tam ísť, aby si povedala tému saudsko-arabskému kráľovi alebo princovi, by si povedala jedno, nejdem tam, pretože porušujete základné ľudské práva a tak ďalej. Ale to, čo sa týka pre vás, tak je to všetko, ako vy to nazývate, humanitárne bombardovanie. Aj ten krpatý, odporný, špinavý vrah Dzurinda, odporný, špinavý vrah, pretože má krv na rukách, pretože má naozaj na svedomí mnoho tisíc nevinných malých detí, pretože ten idiot dovolil, aby americké bombardéry prelietali cez naše územie, len aby sa Američanom zapáčil a jednoducho, vidíte, porušil ústavu. To, čo som dal aj v tom mojom predchádzajúcom videu, taká tá úvozovka, tá paródia na toho Korčoka, kde chodí po týchto pôrodnicách preparkovávať auto, to je naozaj video pre jednoduchých ľudí. Pre jednoduchých ľudí a som zvedavý, či pôjde aj v nedeľu, keď prehrá, dajme tomu voľby, či už bude potom chodiť. Potom sa na každého vykašle. Je to naozaj hnus a vidíte, že nerešpektoval ani, tak ako tento, už som vidíte zavdušený, nerešpektoval ani moratórium. Kampaňoval ďalej. Toto je čo za človeka. Keď preparkoval auto, nemal tam ani pás, jednoducho preňho zákony, nariadenia neplatia, lebo on je poloboh. Preto vás, milí spoluobčania, vyzývam, poďte, ideme voliť Petra Pellegriniho a chceme mať naozaj naďalej Slovensko, pretože tento zapredanec je za to, aby sme zbavení práva veta, a sme tu potom pod novodobou diktatúrou. Novodobou diktatúrou a ešte na záver by som chcel po niektorým tým hlupáčikom, ktorí vykrikujú, že Rusi, za Rusov tu boli postavené školy, nemocnice, či to bola VŽ-ka, bolo to, keď Rusi odchádzali, VŽ-ku nezobrali, keď prišli títo americkí okupanti, už to nie sú východoslovenské železiarne, ale už je to US Steel. Tak kto nás tu okupuje? Rusi nám tu postavili školy, železnice, všetko, mali sme tu lacné plyn, lacné všetko. A prišli títo okupanti, pobrali všetko a to len za pomoci týchto zapredancov, ako je Korčok, pretože je to politický chameleón, on niečo iné rozpráva, niečo iné robí. Viete, poviem vám to aj tak trošku jednoduchšie, vám to vysvetlím vám, liberálom, keď budem chcieť ísť večer kradnúť a stretne ma polícia a povie, kde idete, čo im poviem, idem kradnúť, poviem, viete čo, zuby ma bolia a idem sa prejsť. Takisto aj Korčok vám nepovie, budem toto, keď sa dostanem k moci, už potom si budem zasa robiť to svoje. Zabudli ste na to, ako nám tu sľubovali transparentnosť, za to všetko vláda Igora Matoviča, ako to bude všetko po poriadku, tip-top. A vidíte, čo sme tu mali za 3,5 roka teror. Potom sme boli tupela, dezoláti, psychopati, múdrozráči. A kde bola tá pokrytecká Čaputová, ktorá hovorí o vzájomnom rešpekte a úcte? Prečo nerešpektovala, opakujem, vyše 1 200 000 občanov mala na háku. Je to pokrytecká osoba
A ak nechcete mať naozaj Čaputovú v nohaviciach, Korčok je nevoliteľný. Voľte Petra Pellegriniho.